Super, dobre, takže tu máme audioknihu, stojí 35 eur a potrebujeme tu na to, aby sme uspeli prejsť prvým a druhým levelom. Skladá sa nám z 2 levelov. Čiže začíname. Ukladá nás sponzor, prvú pozíciu a máme 2 nohy. Čiže áno, ideálne je začať 2 ľuďmi, prvého, druhého. Teraz ten môj prvý už má niekoho, ale mne príde niekto tretí. Aha, viem pomôcť aj dole tomu môjmu druhému. Čiže vy vždy pomáhate z hora dole. A to isté aj vaši ľudia. Z hora dole. Či už ľuďmi, a nemusia ich priamo registrovať pod neho, ale je to na jeho idečko, ale vie tam dokladať tie pozície, aby vyplňal. Ak vám sa v prvom levele udeje, že máte vyplnené 3 hore a 3 dole, to znamená, u vás vznikol obrad na hornej strane 105 eur, aj na spodnej 105 eur, prechádzate do dvojky. A teraz poďme logicky na to. Keď vy ste potrebovali pod svojou pozíciou mať 3-3, čiže három, 105 eur obrad, 105 eur obrad, týka sa to aj vašich ľudí bez rovnaký meter na každého. Čiže aj táto vaša kočka, kamoška, má teraz iba 1,1. Aj ona potrebuje, aby prešla mať zobchodované 3 a 3. Má to, prechádza za vami do dvojky. Ďalšia takisto potrebuje mať 3 a 3. Prechádza za vami do tej dvojky. Ako náhle vám prejdú hore 3 v dvojke, aj dole 3, hneď máte v sekunde pripísané v kancelárii 300 eur a 200 eur travel voucher. Tí už, ktorí ste toto zažili, už to máte, tak viete, že mám možnosť požiadať majiteľku, ak niekto z nejakého dôvodu cestovať nechce, previesť ten travel voucher k tým 300 eurám, čiže máte províziu 500 eur. A teraz, keď vy máte už vyplatené, my to robíme tak, že na tú pôvodnú pozíciu, kde som začala, čiže štartovala, ja si urobím obnovu na tú pozíciu za 35 eur. Mne tam vznikne dvojka, lebo išla som z jednotky po schodia. Tu som začala, všetci podo mňou takisto. A teraz postupne všetci pod vami, keď zarobia a urobia si obnovu za 35 eur, tak vám znovu skočí provízia sem. Tie obnovy môžete už robiť potom, ako budete chcieť v rámci financií. Keď už viackrát zarobíte a už tam máte aj väčší tím, a chcete si tie peniaze otočiť vo väčšom, viete urobiť ten update aj za 70 eur, aj za 105 eur. Tam logicky, keď to urobia aj pod vami ľudia, tak vám naskáče poschodie každé, ktoré ste kúpili. Čiže keď za 70 eur, tak vám tam skočí potom 1000. Ak urobíte potom za 105 eur, tak vám tam skočí 1500. Hej, vždy sa vám napočíta poschodie, ktoré ste si urobili obnovu. Čiže tú obnovu viete robiť opakovane a zarábať z tohoto opakovane. Otázky? Toto je v podstate najjednoduchší program SVGčka. Ja ho volám taký bonus, ochutnávka. Nebazírujem, nefokusujem na ňo, deje sa. Vždy, keď zarobíte, je dobre urobiť si hneď ten update po zárobku, nečakať. Vaši ľudia, tým pádom vy ste pripravení, poschodie pripravené, vaši ľudia zarobia, urobia update, vám sa to tam napočíta, naskáče a máte províziu a nebudete vedieť kedy, lebo proste každý, keby to tak urobil, v podstate, že po zárobku si urobí ten update, vy ani nebudete vedieť a stane sa.